ešte koncom minulého roku na poslednom minuloročnom zastupiteľstve, mestskom zastupiteľstve, bol do funkcie riaditeľa mestského podniku služieb v Žarnovici zvolený nový riaditeľ, respektíve staronový riaditeľ, pán Gondko. No a ja práve dnes budem od vás chcieť to, aby ste nám čo to o sebe porozprávali, ale samozrejme aj to, s čím prichádzate opätovne do tejto funkcie, lebo viem, že vy v tomto podniku ste niekoľko desiatok rokov a už ste dokonca aj boli na tejto istej funkcii, teda riaditeľa. Takže začneme tým, koľko vlastne robíte v tomto podniku, na akých funkciách? V tomto podniku robím od roku 1987, to znamená 34 rokov. Myslím si, že čo je dosť a niektorým možno sa to bude zdať až veľa. Ja to beriem ako viac menej prácu, ktorá ma baví a obávam sa, že sa to stalo aj hobím. Takže... Na akých funkciách ste? Teda ja som povedal, že už ste robili aj riaditeľa mestského podniku služieb, ale teda asi ste neprišli sem rovno pred 34 rokmi na riaditeľskú stoličku. Áno, presne. Som prišiel ako elektrikár, vodič, strojník, na nakladači na UN053, potom ešte Bielorus. No a vlastne prácou dokonca som bol vyslaný do Ruskej federácie, do Ruska, kde sme pracovali rok s týmito zemnými strojmi. Po návrate v roku 1997 som sa stal vedúcim dopravy až do roku 2000. V roku 2000 som sa stal riaditeľom príspevkovej organizácie mestského podniku služieb až do roku 2008. Od 2008 pracujem ako technický riaditeľ na tejto funkcii až teda pred pár dňami alebo pred mesiacom. Skoro pred mesiacom som sa stal teda konateľom tejto spoločnosti. Dobre, tak prečo vás teda opätovne zlomili, lebo ja viem, že vás doslova prehovárali, napokon sa to rozoberalo aj na tom mestskom zastupiteľstve. Teda čo ste si povedali, že... Je to také dosť veľmi ťažké, lebo táto naša obchodná spoločnosť sa nachádza na úplne na dne, dá sa povedať na malom. Možno sa ešte kývame na tom dne, ale žijeme a skúsi to postaviť na nohy. Lebo priznám sa, nemôžem zahodiť 34 rokov a povedať si, že vlastne táto firma alebo obchodná spoločnosť musí skončiť, skôr naopak. Je to, poviem teraz, je to horší štart ako v roku 2000. To znamená 21 rokov, keď bilancujem, tak sme sa dostali na veľmi zlú situáciu. A po akej stránke? Po ekonomickej? Po ekonomickej, samozrejme, po ekonomickej. Či už stratou zákaziek, hej. Či už zhoršením stavom techniky, hej. Ktoré bez, keď máte zlú techniku, máte 35-ročnú techniku a z toho niečo robiť v dnešnej dobe. Tiež je to možno aj neúčinné ako Tatra 815 UDS, hej. To bol veľmi náročný, zložitý stroj, či už na údržbu, na spotrebu, neekonomický. Čiže to sme všetko tým prešli, čiže to sme aj popredali, dali nové stroje, alebo teda zánovné stroje sme nakúpili miesto toho. Samozrejme, máme traktor bager. Hej, to už v každom dvore máme, hej, pomaly. A je ťažko získať zákazníka, takého trvalého, hej. Čiže toto vidím taký nejaký problém. Čiže čo vlastne vás teraz čaká? Čo v najbližších týždňoch a mesiacoch idete robiť? No asi vidím, že máte to analyzované, napokon však ste tu aj robili stále, trvale. Nie ste nováčik v tomto zmysle, že sa nepotrebujete rozkúchávať, takže len teraz už máte tú kompetenciu, takže čo idete prvé robiť? Pýtam sa aj na ľudské zdroje, aj na tú technickú časť, na ten technický part. Samozrejme, v prvom rade je potrebné spraviť organizačnú štruktúru tohto podniku. Možno na druhom mieste vnútorný audit. Vnútorný audit, aby sme vedeli to deravé vrece, ktoré máme, aby sme ho vedeli buď vymeniť, alebo teda zaplátať. Hej. Čiže to je veľmi dôležité, lebo ekonomika je veľmi podstatná v tejto,
tejto našej obchodnej spoločnosti a bez nej sa nedá pohnúť na žiadny smer. Čiže skúsime, taká vízia je naša web stránka, ktorá je prvá v kontakte a informovať obyvateľstvo a všetku širokú verejnosť o našej činnosti. To znamená, kde môže doniesť, čo môže doniesť, ako môže, ako triediť. Čo všetky tie informácie, čo pre nás sú veľmi podstatné a dôležité, aby sa nestávalo, zabudol som, hej, vyložiť, lebo som nemal zoznam, alebo také nejaké veci. Takže tá web stránka, ktorú som sa rozhodol vytvárať spolu s projektovým manažerom, ale nie sme my autori tej stránky, hej, ale proste akým smerom a čo tam všetko bude, to je projektový manažer mesta, pán Hudec, ktorému možno touto cestou chcem aj poďakovať za prípravu. No a ďalej by som chcel možno aj nejaké mobilné aplikácie. Tá web stránka bude hrať s mobilnými aplikáciami, kde vlastne občana budeme informovať, kedy je aký zber, upozorní ho deň dopredu, hej. Proste toto všetko. A to ponúkam možno mestu, Žarnovica, to bude ako pilotný projekt u nás. A možno aj ostatné obce do toho zaradíme, tie, o ktoré sa staráme. Čiže informovanosť, to je tá prvom rade priorita moja, že informovať o obyvateľstvo a potom nedochádza k ničomu. To znamená, berme akúkoľvek situáciu, či jarné upratovanie, jesenné, či Veľká noc, zmena zvozu odpadu, zmena separácie, ktorá môže nastať v priebehu roka. Všetko bude na tejto našej web stránke. Skúsim aj vlastne túto televízu osloviť nejakými reklamami na našu web stránku, hej, alebo proste aj súčinnosti rovnobežne teda informovať aj cez túto televíziu. Ale určite to bude viac, ako bolo doteraz. A lepšie, to hovorím lepšie, lebo už možno tie otázky, kedy a čo a kedy, zmena a prečo, všetko bude na našej stránke. Bude uzavierka ulice napríklad, poviem to, budeme ho informovať na našej web stránke. Samozrejme aj cez túto televízu. Takže bude tam aj niečo také, lebo asi najväčší čas aj vám teda zaberajú, poviem to, telefonáty a v dnešnej dobe už aj maily, kde ľudia v podstate len nahlasujú, alebo možno aj sa sťažujú a je jedno, či je leto, ohľadom, áno, ja neviem, áno, kosenia a tak ďalej, alebo zima zase ohľadom odpratávania snehu, tak niečo také, že vám teda spätne práve cez tú aplikáciu budú môcť dať vedieť, že tam a tam na tej a tej ulici, ja neviem, nesvieti svetlo alebo niečo obdobné. Áno, áno, bude taká možnosť, dokonca na tejto web stránke je taká rubrika, ešte názov presne by som nechcel hovoriť, bude, že napríklad sťažnosti, nazvime to sťažnosti, mm-hmm, alebo pripomienky, môžeme to nazvať pripomienky, kde budú môcť fotografiu poslať, kde môžu napísať, hej. Samozrejme, že bude ten dotyčný aj informovaný spätne, hej. Riešený, nerieši sa. On bude proste vedieť o tom, ako sa to rieši a kedy. Mm-hmm. Čiže takéto podnety určite vítame. Priznám sa, už v dnešnej dobe a vlastne v súčasnosti funguje tak, že na každej, dá sa povedať, ulici, ja osobne mám človeka. Či už Ulica Slobody, či už, ja neviem, Gremenica, Bystrická. Mám informátora, že napríklad značka padne. Ja s nimi úzko spolupracujem, nechcem ich tu menovať teraz, ale aj touto cestou im chcem veľmi poďakovať. Takisto aj na sídlisku. Mám človeka, na ktorého sa môžem spoľahnúť, že mi zavolá možno aj večer, že niečo sa stane. Zvážim, či treba nasadiť niekoho, mne to odstráni, alebo to počká, alebo v súčinnosti hneď by mestskú políciu zavolať. Proste mám takých informátorov, ktorí vlastne nám slúžia pre verejnosť, čiže v tom dobrom. Jasne. No dobre, a teda plánujete teraz hneď v tomto vašom počiatku, teda vo vašej funkcii novej, aj nejaké teda personálne zmeny, či už teda niekoho prepustiť, alebo opačne, máte požiadavku na a voľné pracovné miesto, na nejaké pozície, ale aj tú techniku, teda plánujete kúpiť niečo? Skúsim postupne, takže čo sa týka pracovníkov, určite chceme hlavne osloviť vodičov touto cestou. Vodičov, chýbajú nám vodiči nákladných vozidiel skupiny C. Samozrejme,
uvažuje mať nejakým technickým riaditeľom miesto mňa, lebo to je miesto, robím teraz momentálne všetko ja, čiže ja zabezpečujem aj čo sa týka techniky. No a samozrejme všetko toto, čo som teraz povedal, je zahrnuté v tom vnútornom audite, ktorý vlastne je, ako by som povedal, základ na vytvorenie, vytvorenie organizačnej štruktúry. Pardon. Organizačnej štruktúry. Čiže toto všetko. No, určite je tu nedostatok kvalifikovaných pracovníkov, čo sa týka aspoň v súčasnosti. Hej, v stavebníctve chýbajú nám murár, napríklad aspoň jeden, keby bol taký zdatný. Toto nám všetko akože trošku uchybuje. No a po tej technickej stránke? Po tej technickej stránke, samozrejme, keď sa nachádzame v tých číslach, ktoré nie sú veľmi kladné, respektíve také, že len prežívame, takže o tej technike skôr musíme začať efektívne pracovať s tou technikou, čo máme a s tým, že si poctivou prácou, efektívnou prácou zarobíme, tak potom môžeme rozmýšľať o nejakej inej technike. Samozrejme, keď nerátam do toho nejaký projekt, ktorý vlastne beží teraz, ako som už spomenul na poslednom zastupiteľstve, je to v úrovni kontrolného zisťovania, hej, tento projekt, čo sa týka bioodpadu. No a vlastne tam nám pribudne technika, hej, takže jedine cez projekty môžeme teraz v súčasnosti získavať nejakú techniku. Čiže to bude aj taká tá prvá jedna z vašich úloh, hej, zapojiť sa do... Áno, možno taká ťažšia, stále musíme ešte riešiť aj s projektovým manažérom, hej, aj čo sa týka agentúrov životného prostredia, sú tam zmena konateľa, sú tam veľké administratívne teraz práce s týmto spojené, no ale verím, že všetko zvládneme. Dobre, takže vlastne na záver pochopil som to tak, že vy ste, keďže máte takto oslovených aj informátorov po meste, že vy ste v podstate radi, alebo vy osobne, že ste radi, aj keď vám, alebo teda niekomu tu z technických služieb, mestského podniku služieb, vám zavolajú, keď niečo niekde nie je v poriadku. Hej, teda nie ste nahnevaní na neho. Nie, jasne, nie. Vybavujem. Sťažuje, ale... SMS-kou moje telefónne číslo, možno teda na tej web stránke bude... Hej, či SMS-kou reagujem na všetko. Na všetko reagujem a občania ma vlastne poznajú. Tí starší určite, spoznávam sa aj s tými mladšími, ale viac menej som tu ako staronový, ako ste povedali. Takže ľudí poznám, ulice, proste všetko, takže skúsim nejaký reštart tohto podniku. Tak fajn, no a my vám k tomu budeme držať palce a aby ste teda vydržali dlhšie ako tí pred vami, aby ste to možno dotiahli teda do tej penzie a aby ste to samozrejme v prvom rade celý tento podnik pozdvihli. A ja vám pre túto chvíľu ďakujem za tieto informácie. A ja ďakujem.